ste spomínali pupočníkovú krv. Je práve táto krv možno najbohatším zdrojom kmeňových buniek? Takzvaný biologický odpad pri pôrode, ako je placenta, tkanivo pupočníka a aj pupočníková krv, ktorá uviazne v cievach a v samotnej placente, je bohatá na kmeňové bunky. Predstavte si to tak, že to je ako čerstvý výrobok, ktorý je úplne tesne po pôrode a máte tam ešte kopec stavebných súčiastok, tzv. Tých kmeňových buniek, z ktorých sa vytvárali tie tkanivá. Ale ich funkcia pretrváva v určitých orgánoch aj tesne po narodení. Krvotvorba napríklad, tá sa okamžite po pôrode sťahuje z pečene do kostnej drene a potom pretrváva v kostnej dreni. Je to jeden z najvýkonnejších systémov kmeňových buniek, ktorý vo veľmi intenzívnom rytme obmienia a obnovuje krvné elementy, pretože tie sa dosť najčastejšie alebo respektíve najrýchlejšie opotrebovávajú. Tieto nám musia slúžiť vlastne až do smrti. Takže dá sa povedať, že v telách mladých jedincov sa nachádza väčšie množstvo týchto kmeňových buniek alebo buniek, ktoré sú schopné opravovať a vytvárať? Nie len väčšie množstvo, zostávajú aj v určitých oblastiach orgánov, v určitých oblastiach ciev, kde vlastne zabezpečia potom regeneráciu všetkých tých súčiastok tela. Ale je to tak, že čím mladší organizmus, tak tým, dá sa povedať, má väčšiu zásobu kmeňových buniek oproti tomu starému organizmu. A to nie len z dôvodu početnosti, ale aj z dôvodu funkčnosti. Kmeňové bunky u mladého človeka nie sú zaťažené ani chorobami získanými počas života. Nie sú zaťažené ani samotným stárnutím organizmu. Takže čím mladšie kmeňové bunky, alebo teda čím skôr získané kmeňové bunky, dajme tomu pre účely liečebné a regeneratívne, tak tým výhodnejšie je to urobené.